Vítajte. Dobrý deň. Čaute. Z jednej zo základných škôl bratislavských som dostal krásne projekty o tom, čo ako primátor mám zmeniť v Bratislave. Dneska som autorov týchto projektov pozval sem ku nám do primaciálneho paláca a bavím sa s nimi o tom. Ja ako primátor chcem podporovať úplne každého mladého človeka alebo dieťa, ktoré má záujem o Bratislavu, je históriu alebo budúcnosť. A práve v tomto záujme a budem určite od januára v tejto otázke robiť viac. Takže pozrime sa na to. Určite sa mi páči, že viacej zelené parkov, viac futbalových štadiónov ihrísk, menej továrni na ropu a viac elektrických aut a viac domov pre ľudí bez domov. Cyklistická cesta by mala byť oddelená od ciest, kde idú auta. Ručkovadlo, to je asi toto, že? Výborné. Kôš, dáto sa zhodneme. Všetci previesky, šmyklavky, lavičky. Že viete spraviť všetky tieto projekty. Lebo je trída, teda prvná. Určite, dobre, ja poviem, čo tam bolo najviac. Bolo tam, že smetné koše, samozrejme vieme, musíme mať viac smetných košov. Boli tam stromy, určite chceme. Boli tam lavičky, určite, ale boli tam ihriska. Sú tu v podstate všetko z tohto chceme aj spraviť.